Po tej tragickej udalosti prvé mi napadlo, že to môže byť problém, tak ako každá iná samovražda. V zmysle, že ide o ľudský život, nie v zmysle, že by sme sa mali niečoho báť. Viem, ako sú školení naši príslušníci a zamestnanci a že vedia podať základnú prvú pomoc. Išlo o exponovaného obvineného. Určite mi napadlo aj to, ale v prvom rade išlo o stratu ľudského života. Aj keby to bol posledný bezdomovec, tak v prvom rade ide o to, že mu personál poskytne prvú pomoc. Potom ide o to, že kontrolou preverím, či nikto nezlyhal. Lučanský bol dodaný do väzby 7. decembra o 2. hodine a 15. minúte. Umiestňoval ho vedúci strážnej smeny. Dali sme ho na prvú celu. Na druhý deň sme si vyhodnocovali kamerové záznamy a zistili sme, že kamera bola ďaleko od jeho cely. Rozhodli sme sa ho dať bližšie ku kamere, aby sme jasne videli ešte aj na ruky príslušníkov, keď mu otvárali priezor na cele. Nebol to žiaden mimoriadny prístup. Takéto preventívno-bezpečnostné opatrenia robíme aj u iných. Keď sú takéto opatrenia prijaté, robíme maximum, aby sme vedeli všetko zmonitorovať v prípade mimoriadnej udalosti. Takže preto tá výmena ciel. Keď sa zranil, bol eskortovaný do Ružomberka a následne do Trenčína. Po návrate sme ho umiestnili na celu 114, ktorá je na druhom poschodí, aby referent, ktorý slúži, mal k nemu bližšie. Na každom rozhodnutí o väzbe, ktoré je pripísané príslušným sudcom, je uvedené, kde ju bude obvinený vykonávať. My sme servis pre súdy. Keď dostanem pokyn, že niekto k nám príde a je v kolúznej väzbe, miesto mu nájdeme. Za 25 rokov praxe si nepamätám prípad, že by sme nemali kam obvineného umiestniť. Asi si spomeniete na prípad veľkých hrabovačiek spred 15 rokov. Vtedy nám doviezli 18 obvinených. Ani si neviete predstaviť, čo je to ich umiestniť. Boli spolu obvinení, čiže museli byť porozdeľovaní. A my sme to dokázali. Je bežné, že obvinený, ktorý žije na západnom Slovensku, skončil vo väzbe na východe. Lučanský nebol prvý ani posledný. Je to úplne bežné a aj do budúcna tomu tak bude. Pre každého musí byť šok, keď sa zrazu ocitne vo väzenskej cele. O tom nie je ani debata. Väzba je obrovský zásah do osobnej slobody každého. Môže sa zúčastňovať na rôznych besedách, prednáškach, sledovať televíziu. Ale len v prípade, ak tým nedôjde k máreniu účelu výkonu väzby. Môže aj cvičiť vlastnou váhou, prípadne lúštiť krížovky a čítať knihy. To sa týka štandardných obvinených. Pri kolúznej väzbe by s tým musel súhlasiť prokurátor. Ak by aj dal súhlas, tak musí byť zabezpečené, aby nebol marený účel výkonu väzby. To znamená, aby sa spoluobvinení náhodou na takejto akcii nestretli. Okrem toho má obvinený nárok na vychádzku v trvaní najmenej 1 hodiny. Ale platí, že väzba je dosť tvrdá. Dokonca tvrdšia ako výkon trestu. Televíziu si musí zabezpečiť obvinený sám. Bol by som rád, ak by sme na ústave mali televízie. A my by sme ich obvineným zapožičiavali. Legislatíva je však nastavená tak, že ak obvinený požiada o televízor či iný elektrospotrebič, môžeme ho doniesť obhajca či rodina za predpokladu, že dodržiava ústavný poriadok. Televízor je prehliadnutý firmou, ktorá ho zapečatí. Kontroluje sa,
či v ňom náhodou nie je ukrytý nejaký nosič dát. Ak kontrolou prejde, obvinený si zaplatí vstupný poplatok a môže ho sledovať. Lučanského náš personál v Trenčíne upozornil, že ak bude chcieť televízor, nech kontaktuje svojho obhajcu. A tak sa aj stalo. Lučanský bol preeskortovaný z väzenskej nemocnice v Trenčíne do väznice v Prešove 22. decembra. V ten deň mu televízor doniesol obhajca. V ten deň urobili aj prehliadku a v ten deň televízor obvinenému vydali. Blížili sa vianočné sviatky a nechceli sme, aby v tom čase, a to nie len voči Lučanskému, ten televízor nemal. V čase večierky sa televízie vypínajú, inak môžu ľubovoľne sledovať, čo máme na ústave anténu, takže majú možnosť z výberu asi z 10 staníc. Advokát doniesol hodinky, nie však spolu s televíziou, ale so strojčekom na strihanie. Hodinky však boli advokátovi vrátené, pretože obsahovali zariadenie na prenos dát. Boli to moderné, inteligentné hodinky, ktoré nie sú povolené z dôvodu možného marenia výkonu väzby. Vždy, ak niekto niečo donesie obvinenému, tak príslušník zboru väzenskej a justičnej stráže podpíše záznam, že to prevzal. Tak to bolo aj so strojčekom na strihanie. Ak by náš kolega prevzal hodinky, bol by o tom záznam. My sme ich neprevzali. S generálom Milanom Lučanským som sa osobne nikdy nestretol. Ani ako s policajným funkcionárom a ani v cele. Nemám dôvod chodiť do cely, pokiaľ si obvinený. Nenapíšu žiadanku o pohovor s riaditeľom. Keď o to obvinený požiada a uvedie dôvod, riaditeľ s ním bezodkladne vykoná rozhovor. Nevidím žiaden zákonný dôvod, prečo by som mal požiadať o uvoľnenie z funkcie. Som presvedčený o tom, že treba počkať. Ak sa ukáže, že zlyhal konkrétny jednotlivec, sme svojprávni, slúžime pod prísahou. Konzekvencie voči nemu budú vyvodené. Ak by bolo zistené systémové zlyhanie, čo je už problém manažmentu väznice, tak nemám problém sa k tomu postaviť čelo, ako hovorí aj ministerka spravodlivosti.